polievky malo svoje pravidlá. Dáma to robí na anglický spôsob, a to tak, že ľavú ruku má pod stolom a špičkou lyžice v pravej ruke si dáva polievku do úst. Pán naopak to robí na francúzsky spôsob, a to tak, že ľavú ruku má na stole a polievku si dáva do úst bokom lyžice.